Vážení dámy a páni, dovoľte, aby som vás tu privítal pri tejto príležitosti, čo nás spôsobil náš kamarát Ferko, že sa dožil krásnych 90 rokov. Ja ako bývalý kapitán v jednej ére, tak si dovolím mu dať jednu čiapku s číslom 90, ktorú som ešte nikomu nedával, pretože takého kamaráta ešte nemám. Takže tu ti prajem. A dovolím si odovzdať slovo tu na... Áno, tak sa to patrí. To je ono. Odovzdať slovo. Gazdovi, ktorý toto tu nám pripravil do občerstvenia vôbec celú túto parádu, Lackovi Vávrovi, ktorý kedysi takisto hrával polo, tak nech sa páči. V mene chlapcov z Mokrej štvrte vinčujeme ti všetko najlepšie, aby si ostal ešte dlho medzi nami tak veselý, v dobrej nálade a nakoniec aj v dobrej kondícii. Čo to je tá 90-ka? Keď sme boli 18-roční, 16-roční, keď niekto mal 40-50 rokov, sme hovorili, jej, pozri sa, dedo. Keď sme mali 40 rokov, sme hovorili, no ten sa dožil pekných vekov, už má 65, 70. No a teraz, keď už aj my sme tak približne v takom veku, tak sa hovoríme, no čo to je 90-ka? Čo to je? Není to nič takého. Hlavne, že nás niečo bolí, a že máme dobrú náladu. Tak vinčujem ti všetko najlepšie, mene všetkých chlapcov z Mokrej štvrte. Čože je to 90-ka, keď sa páčia nám dievčatá? No to je ono. Teraz by som poprosil Igora Machajníka, ktorý by trošičku pár slovo Ferkovi povedal v tejto príležitosti. Ďakujem pekne, ja idem sem do kúta. Ja som pôvodne chcel povedať pár improvizovaných výrazov tu našom oslavencovi. Pravdou je to, že ja ho tak dlho ako väčšina z vás nepozná. Ja som sa poznal s Ferkom Jaruškom zhruba v roku 2006, keď v Národnom športovom centre sme vydávali publikáciu, ktorú určite veľmi dobre vy všetci poznáte, ale vlastnovodní polisti a plavci. A volá sa História slovenského vodného póla na Slovensku. Potom sme ešte robili jednu knižku v roku 2008. To bola publikácia, ktorú Ferko Jarušek napísal a jednalo sa o mnohojazyčný slovník, ktorý putoval na olympijské hry do Pekingu. To bol ako taký dar k olympijským hrám v Pekingu, to znamená 21 vodnopolová terminológia v 21 jazykoch. To sú len posledné dve diela, ktoré splodil dnešný nás oslávenec. Pôvodne som chcel improvizovať ďalej, ale keď som si pripravil tuto taký krátke kurikulum vitae, tak som si povedal, že ja si to radšej prečítam, pretože vy, ktorí Fera poznáte, tak viete, že jeho život bol a je strašne rozsiahlý, má strašne široký záber a to, čo tu teraz poviem, to nie je len jeho pôsobenia v oblasti športu, pretože my sme sa tu stretli predovšetkým pravdepodobne z tej sféry športu a telovýchovy, ale je tu aj niečo iné, je tam kúsok z histórie, takže Feri, ak dovolíš, ja to radšej takto prečítam. Idem sem na svetlo, tu je to lepšie. Takže Ferko Jarušek, alebo teda oficiálne aj pán doktor inžinier František Jarušek, kandidát vied. Práve včera, 23. marca, bol ten deň, veľký D, kedy sa dožil 90-ky. Narodil sa teda, ako som povedal, 23. marca 23 v Bratislave, kde žije s prerušením niekoľkých mesiacov vojenskej prezenčnej služby. Ak by som náhodou niečo povedal zle, tak vehementne ma oprav. To znamená,
spomína dodnes. Jeho otec František Jarušek senior, farboleptár, chemigraf, spoločne s bratom Ľudovítom dokázal po presťahovaní sa z Martina do Bratislavy v roku 1923 pretvoriť bratislavskú hradnú riteckú dielňu na modernú výrobnú tlačových štvočkov. Cinkografiu Krasín, dlho jedinú na Slovensku. Tam sa František Jarušek syn vyučil za reprodukčného fotografa. Absolvoval 4 triedy ľudovej školy, potom 4 roky reálky a po 4 rokoch na obchodnej akadémii sa stal študentom Vysokej školy obchodnej, smer priemysel, všetko v Bratislave. Po jej skončení pracoval v polygrafickom priemysle ako ekonóm. Pedagogicky pôsobil, čiže už ideme tú šírku vypočítať ako ekonóm, teraz pedagogicky pôsobil. Externe na grafickej priemyslovke, kde vyučoval predmet reprodukčná fotografia i ďalšie odborné predmety. Tu na vysokej škole založil smer inovácie a vedecko-technický rozvoj, stal sa školiteľom vedeckých ašpirantov, získal docentúru. Žiaľ Bohu, dobre viete, že po docentúre nasleduje profesúra, ale bývalý režim bol špecifický a charakteristický tým, že Ferko pôvodne bol robotnícky, ale podnikateľský pôvodne otca vlastne mu zamedzil, že na profesúru už neprišlo. František Jarušek bol pri vznike organizačnom bol členom generálnej rady a predsedom revíznej komisie. Vplyvom rodičovskej výchovy inklinoval k športu, uplatnil sa v ňom veľmi všestranne. To znamená nielen vodné polo a plávanie, ale aj lyžovanie, plávanie vodné polo som spomínal, box v RAC Bratislava, veslovanie v Slovenskom veslárskom klube Bratislava, vodáctvo v Dunajčíku, zakladateľ jachtingu v Slovane Bratislava. Z každej tejto oblasti som tu videl ľudí, takže určoval v súčinnosti s ministerstvom školstva výučbu základov plávania žiakov ľudových škôl a odstraňoval plaveckú negramotnosť. Mimoriadne aktívnym bol František Jarušek na poli funkcionárskom ako člen slovenskifikáciu medzinárodného rozhodcu a činovníka v rámci medzinárodných štruktúr inicioval inováciu pravidiel vodného póla a súťažný poriadok. Okrem toho pôsobil vo funkcii delegáta pre európske súťaže. Pôsobí v štruktúrach a európskych svetových odborných ocenenie Gold Pin ako jediný v strednej a východnej Európe. Bol účastníkom olympijských hier v Mníchove 1972 a v Moskve 1980. V roku 1964 pôsobil na Kube v úlohe školiteľa a právom udeľovať kvalifikácie medzinárodného 2010. No a jeho literárne aktivity o mnoho hlbšie a všestranejšie, ako som nás spomínal. Ja som spomínal pre všetkým tie publikácie, to znamená História vodného pola na Slovensku v rokoch 1919 až 2005, alebo autor slovníka odbornej terminológie vodného pola v 21 jazykoch. Tak to sú naozaj unikátne práce. A ešte som samozrejme, aby som nezabudol, pred 2 rokmi sme sa zúčastnili na Matadorke významného jedného podujatia, pretože prebiehal 50. ročník známeho Dunajského pohára vo vodnom pole. A možno by som takto mohol rozprávať ešte pomerne, a nie pomerne, určite veľmi dlho, ale myslím si, že bude najlepšie, keď sa porozprávame takto s oslávencom aj navzájom ďalších niekoľko chvíľ, ktoré tu spoločne strávime. Takže Ferko, ešte raz všetko najlepšie, veľa zdravia, dobrej nálady, dobrých ľudí okolo seba a veľa optimizmu tebe aj vám všetkým. Ďakujem pekne. Ja by som sa poďakoval nie len za to, čo si tu povedal, drahý priateľ, ale musím povedať všetko to, čo som v živote urobil. Som mal radosť, že som vždy našiel dobrých priateľov, ktorí mi v tom pomáhali. A moja povaha bola taká, že bez priateľa ani krok. A tak som aj rád, že dnes pri tejto príležitosti vás tu môžem všetkých privítať, či už je to dynastia Šmúchovcov, či to všetci ostatní, s ktorými som toľko krásnych vecí prežil. Ďakujem vám.
Všetci si pripijeme. Musíte vy, ktorí ste speváci, ja by som vám to pokazil. Ešte raz. 90. Všetko najlepšie. Thank you.